1,2 milióna ľudí, keď príde uh, pri totálnej antikampani voči, voči, tomuto referendum, kde všetci traje ústavní činitelia vôbec neprostúpili k tomu, ani sa nezúčastnili tohto referenda, paradoxne práve, že odhovárali občanov Slovenskej republiky, a napríklad si to porovnám s jediným úspešným referendom na Slovensku, keď bol, sme, bolo referendum o vstupe 2003. do Európskej únie, kde bolo 52%. Ano. A zoberte si, že pri tom referende o vstupe do Európskej únie sa dohodli všetky politické strany. Koalícia, opozícia. Celá spoločnosť v zásade bola za. To znamená, že všetci boli za na Slovensku a bola účasť 52%. A my pri referende, ktoré sa jednalo o zmenu ústavy z hľadiska predčasných parlamentných volieb, tak... 27%, 1,2 milióna ľudí pri totálne krátkom čase, necelé dva týždne. Dobre, čiže z to fiasko nebolo. Samozrejme, že nie. A chcem ešte raz poďakovať všetkým občanom, ktorí prišli. A ja si myslím, že tá vláda by mala mať obavy. Prečo september prečasné uh, predčasné parlamentné voľby? A to preto, aby tzv. nechali rozviazané, a ja hovorím zviazané ruky orgánov činných trestnom konaní, aby sa osnažili táto partička pozatvárať čo najviace predstaviteľov terajšej opozície, aby v zásade zlikvidovali akúkoľvek konkurenciu. Pán Vetrak to tu povedal ako číslo jedna, to je to, prečo sa dohodli na septembrie. To je neskutočné po vyslovení nedôvere, vláda neexistuje a my dáme tejto vláde mandát 9 mesiacov na to, aby nejakým spôsobom ešte fungovala a neviem, čo robila na Slovensku, keď vieme, že sa nestará o svojich občanov. Táto vláda, ktorá je v demisii, nemá žiadnu legitimitu. My nemôžeme ani ako opozícia napríklad odvolávať ministrov. My nemôžeme vysloviť nedôveru už tejto vláde, lebo táto vláda je odvolaná. Môžu sa chcieť dostať k moci hoci ktoré politické strany, ale o tom, či budú vládnuť a dostanú sa k moci politické strany, rozhodnú v končnom dôsledku občania Aj. Slovenskej republiky. Takže nehovorte tu o tom, že smer chce niečo. Ak bude no, smer či... vo vláde, tak ho rozhodnú o tom občania Slovenskej Aj. republiky. Vám nejde o pomoc občanom Slovenskej republiky, o podnikateľov, živnostníkov a všetkých. Chodte sa aj prejsť po Slovensku, ako to všetko funguje. A to vidíte aj ten výsledok. Jednak referenda a samozrejme aj tých prieskumov, ktoré hovoria o tom, jednak nedôvera vláde a o tom, koľko ľudí chce na Slovensku predčasné voľby.